Sľaka nedvíha. V týždeň sa mi neozval. Mal by som za ním ísť. Načo? Čo sa to s tebou stalo? Mám slabý počítač, môj život už nemá zmysel. Ale no tak, počítač nie je všetko. Nemôžeš sa takto opúšťať. Počítač je môj život. Skúšať si ho, ja neviem, taktovať, ale... Skúšala nič. Boost My PC bola moja posledná možnosť. Ale veď Boost My PC je teraz druhé kolo. Čože? Čože? Ty si poslal z nimi nové kolo! Dávid, nové kolo! Sa nevedieť to ukáž. Ukáž, kde je nové kolo? Nové kolo. Bude nový počítač, konečne už aj. Už mi ani internet nefunguje. Nemáte minúty, ja ti to ukážem na mobile. Tvoje mobile je lepšie ako môj počítač. Máš pravdu, tak prihlásime sa, dobre? No, dobre, ale čo natočíme? Tak čo keby sme natočili nejaký rapový klip, teraz je to dosť moderné, nie? Boost My PC, a.k.a. môj sídliskový sen. Priatelia ma opustili, v duši mám len prázdnotu. Zriekli sa ma rodičia, nevychodil som školu. Ukazujú na mňa prstom ich pohľadov, bojím sa. A to všetko iba preto, že mám slabý počítač. Vraj je slabý, zastaraný, neutiahne žiadne hry. A ty sme mali touchpad na nič a procesor pomalý. Neustále seká, nervy mi trhá, už ma prosím nebičuj. Grafika padá, ramka chátra, obrazovka na... To asi nie. OK, čo keby spravíme niečo vtipné? Som sa rozhodol zmať teraz do Boost My PC, už nemám ten počítač, ktorý som mal, babka to zobrala na kvetinky, teraz mám len tachometer. Na Vianoce som dostal novú hráčku Klariku, takedy sa s ňou hrám. Mám novú simtovku, značka Jordán, taká biblická. A som sa rozhodol dneska povedať do toho hostia, David Kopten. My sa už skoro z nás kamarátime. Kamarátime tam. A aby sa to bolo vtipné, tak si povieme vtip, dobre? Dobre, tam. Takže Davidko, vieš prečo nemáš pusu? Neviem. Lebo si rychavý! Vieš čo, minulo to nevyšlo, asi radšej nevymýšľaj. No dobre. Už to mám! My to nevyhráme. Nie, Maťo, nerob ešte náhodou si zničiť stôl. Počkať? David, zničiť stôl. David, ty si génius. No, spýtame sa ľudí na názor, ty nám určite dobre poradia. Dobre, poď ideme. Poď rýchlo, bež rýchlo, má čas nemálo. Rozdielme sa, tak sa spýtame viacej ľudí, jasné? Dobre, začne. Dobrý deň, ja sa chcem poradiť, natáčam video do súťaže Boost My PC. Boost My PC? To je náš nový prorok, áno, odkiaľ si ňom počul? Ty dej tu so mnou spolu, aha, pozri, svetelné lúče dojdú až z Maďarska a rozšíria nekonečnú vesmírnu lásku. Ďalej, otvorené! Dobrý deň, prosím vás, poradili by ste mi, čo má natočiť do Boost My PC? Počúvaj ma, nemáš korunku na chlebík? No, dačo by sa možno aj našlo. Hej, moja peňaženka! A z kanálov povstanú noví proroci, opäť zachránia svet pred jaštermi. Áno, jaštery sa blížia. Máš pripravenú svoju vesmírnu výzbroj? Nemám. Uchválený. Na veky. Pán farár, ak som potreboval poradiť, čo by som mal natočiť do súťaže Boost My PC. A na čo tebe nový počítač? No, aby som sa mohol predsa hrať hry pred kostolom a po kostole. Ale že ťa huba neboli. Ty sa ešte budeš rúhať pred Božím pohľadom. Odchod z tohto svätého miesta. Odchod, kým ti pekne vravím. Pán farár, nechajte, ja pôjdem na schopím. Čože, ty nie si pripravený na intergalaktické súboje? Priateľu, neboj sa, my ťa môžeme zachrániť. Stačí sa pridať k nám. O áno, všetko, čo požadujeme, iba tretina tvojho majetku a doživotný úpis.
Víš, ako kamarát, prosím ťa, poradil by si mi, čo mám natočiť do Boost My PC? Ale jasne kamarát, poradím ti. Potrebuješ 2 kamery, 6 statívov. A ak mi neveríš, môžem ti to dokázať. Tu mám iba 2 kapitoly, to ti rýchlo prečítam. Budeš vidieť, ja radšej ako... pôjdem. Ja by som radšej už išiel. Počkaj, tak sa zachrániť! OK, David, teraz všetko, čo sme sa dozvedeli od ľudí, dáme na papier a určite dostaneme ten najlepší nápad na svete. Súhlasím. David, máme to. Aby sme vyhrali Boost My PC, musíme natočiť toto. A to je čo? Ja neviem! Máte kľud. To je dobré. Máte, aby som na silu už mal ísť domov, lebo mama vlastne iba poslala vyniesť smetie, ja som už 2 dní nebol doma, tak zatiaľ čau. Quando mexi bagu Atraga grixo. Čo sa to deje? Už tomu rozumiem. Aby som vyhral Boost My PC, potrebujem silu, ktorá nie je z tohto sveta. Volám Gandalfovi. Gandalf. Áno, Martin. Čauko Gandalf, prosím ťa poraď mi, čo by som mal natočiť, aby som vyhral Boost My PC? A skúšal si byť sám sebou? To som neskúšal. Tak to skús. Dobre, ďakujem za radu, dobre, idem na to, díky, čauko. David! Volal si ma? Už to mám, David. Čo? Aby sme vyhrali Boost My PC, musím byť sám sebou. Takže moje meno je Martin Bach a týmto videom sa oficiálne prihlásil do súťaže Boost My PC s môjim počítačom, momentálne jednojadrový AMD Semprom 2500+. Ďalej tam mám tieto 3 256 MB rámky a na záver do tretice grafická karta GeForce 2 MX. Na tieto komponenty mi samozrejme nestačia na to, čo teraz študujem, čomu sa venujem, hudba, strih, animácie, 3D grafika. No a nový počítač určite som neočakával, že by toto všetko zvládal v prípade nejaká tá hra a s pánom Farárom tých raz sa ešte dohodneme. Na záver by som chcel poďakovať kamarátovi Davidovi, ktorý mi umožnil strih, edit, render tohto videa. A čo na záver povedať, verím, že ma tieto súťaži podporíte, že ju samozrejme vyhrám a teším sa na nás pri nejakom inom videu, takže čauko!